Ešte predtým, ako začne toto video, by som vám chcel povedať, že som joinol tým Entrex, pre tých, čo náhodou ešte nevedia, takže by som bol strašne rád, keby ste mi išli dať follow na ich Instagram. No a ja to už nebudem zdržovať a myslím si, že rovno môžeme ísť na video. Čaute, všetci, vítam vás u nového videa, no a dneska tu máme konečne ďalší diel série Road to Unreal vo Fortnite. No a vlastne dosť dlho som nehral aktívne rankedy, to znamená, že mám stále Diamond jednotku, ale dneska, keby sa mi darilo, tak by som mohol dať aspoň Diamond 3. No a keď sa vám toto video bude páčiť, budem strašne rád, keď dáte like a odber. Keď sa nám do konca tohto roka podarí dať 10 000 odberateľov, tak spravím súťaž o iPhone X. No a použite ešte aj môj support do creator v iTunes shope, pretože ma tým tiež strašne podporíte v mojej tvorbe. No a ja to už nebudem zdržovať a myslím si, že rovno môžeme ísť do prvej hry. Takže poďme na to. Takže práve teraz som v prvej hre, no a myslím si, že by som mohol padnúť do beachheadu, pretože by sa mi ten krásny medailon hodil a mal by som ešte aj rukavice a extrémne dobrý loot. Takže poďme tam a dúfam, že to prežijem. Keď sa mi náhodou nepodarí prežiť, tak mám aspoň rank protect, keďže toto je moja prvá hra. No takže vyzerá to tak, že so mnou nikto nepadá a mám free medailon. Počkať, nie, on tu nie je ten medailon, on je niekde preč zase. Ten medailon je tam ako je Pleasant, ja som si to mal checknúť na mape. Tak už chápem, prečo nikto nepadal a niekto som letí. O, tu čo je? Prečo by som niekto letel takto neskoro? 23, 20. Dobre, dostal 2 hity odo mňa. On podľa mňa ušiel niekam preč. A ja si myslím, že taký základný loot mám, zoberiem si Ride Lightning a idem skúsiť nájsť toho týpečka. Tu je jeden v aute a mne sa zdá, že ešte niekoho som tu videl, či. Ale uteká preč, takže toho asi nedoženiem. Ako fakt som teraz hantil týpka a neho nechytím. Tak čo sa dá robiť, idem sa lootiť ďalej. Túto hru by som chcel aspoň takých 5 alebo 6 kilov a ešte k tomu by som to mohol aj vyhrať. A v tom prípade by toto video bolo úplne krásne. Asi sa môžem vrátiť naspäť teraz do beachheadu, lebo je tu strašne veľa ešte lootu. Ja si myslím, že ale taký základný loot na fajtenie mám, takže keby náhodou sa niekto príde, nie je problém ho vyfajtiť. To čo je, aká hook canona, WTF? Ale keďže sem nikto nepadal, pretože tu nebol ani medailon, tak to je dosť na nič. Bohužiaľ som si to neoveril a nevedel som to. Že by som išiel do rigu, no môžem vyskúšať. Aha, tu sú nejaké build fighty, no. Kam padám? Sem padám. Tu som. Aha, okej, ten mi čo dal. Asi to vidím tak, že idem preč. Ešte, že som mal nejaký ten materiál, aby som mohol uísť preč, ale nečakal som, že mi dá taký veľký damage s tým. Dobre, tu sú nejaké shieldy, teda vlastne kaktusy. Takže dám si kaktusy a vidím nejaké auto, že po mne ide, nerob. Aha, ja som dostal snipe, GG. Prvá hra nevyšla podľa mojich predstav, ale neobralo mi to túto hru žiadne percentá, pretože som mal ešte rank protect. Aha, s týmto ma zabil, no to je tá nová sniperka. Takže teraz si hlavne musím pozrieť, kde ten medailon bude. Padajú so mnou asi dvaja hráči, ako vidím. Čo ešte taký veľký problém, nie, to by som mohol vyfajtiť. Aha, dobre, padajú so mnou asi 4 a 5. Kam pôjdem? Asi na túto hlavnú budovu. Ja to keď tak urobím tak, že rýchlo sa nalútim, zoberiem si nejaký základný loot a potom vlastne pôjdem tam k tomu medailonu. Počujem už nejaké dosť veľké fajty, takže si musím dávať pozor. Ukáž ako na to medailon, dobre, ešte ho nikto nezobral na šťastie. Niekto už má medailon, čo není dobré. Dostal? Crack? Čo robíš, kámo? No tak on má jedno. 28 white? Dead, let's go. Aha, tak tento týpeček nemal medailon, tak som sa zbytočne tešil. Ale akože nevadí, mám aspoň kill. Ale chcem zabiť toho týpka s tým medailonom, halo. On bude podľa mňa tu na tejto benzínke. Musím dávať veľmi veľký pozor. 80 crack, 90 teda. Neutekaj preč. Dobre, tu ho vidím predo mnou, mám všetko reloadnuté na šťastie, nešuť po mne. Tu je niekde dole sa mi zdá. Toho nedoženiem ani keby som neviem ako chcel. Trošku sa prevezieme. Aha, tu nie je ten medailon, to je nejaký iný typek zase. Crack. Dead, let's go. Oh, mám sniperku. Som veľmi zvedavý, že aká bude tá sniperka, lebo ešte som si ju nehral. Ale štve ma, že som nezabil ten medailon, strašne. Keby sa mi nejakým spôsobom podarí k tomu medailonu dostať a ešte ho zabiť. Aha, niekto po mne šúti, okej. Okay. A idem asi hantiť ten medailon, lebo ten týpek vôbec nebol dobrý. A celú hru mi len utekal, takže nemohol som nič spraviť. Keďže ja žiadne rukavice nemám, ani žiaden movement poriadny. Ale však je tu hram normálny maratón miesto Fortniteu. 3, 2, 1, boom, snipe, 125, let's go. Aha, to je nejaký ďalší asi, či čo? Aha, tak to som nečakal, že ich tam bude takto veľa. Zabil som týpka s medailónom a ďalší medailón mňa zabil. Prosím, ranka baspa na Diamond 2. Čo, nehovor mi, že mi 1% chýba, ako fakt. Dobre, dáme ešte jednu hru a dúfam, že už ranka pnem. Kde sa nachádza medailón? Let's go, konečne v lokácii, neverím. Takže môžem sa tam ísť pozrieť a vyskúšať ho vyfajtiť. To vážne trvalo až nejakých 6 hier, aby som spawnol. Ale akože lepšie ako nikdy. O, že by som mnou nikto nepadal? Lebo zatiaľ to tak vyzerá. Akože to by bolo strašne insane. Ale nie, padá sem niekto. 47. 26, nie, utekáš preč. Kámo, prečo utekáš za autom proste? Dead, mám ho, let's go, AliExpress. Dobre, teraz to vyzerá tak, že mám asi free lokáciu pre seba a môžem si konečne zobrať medailón. Zoberiem si Shield Breaker, pretože to mi dosť pomôže. O, našiel som rukavice, ale tie mi ešte nebudú treba podľa mňa, keď zabijem toho bossa. Dobre, zabil som krásne bossa a idem veľmi rýchlo preč. Naťažím si ešte nejaké železo. Práve teraz proti mne žije už iba 36 ľudí, čo je celkom málo. Takže ja si myslím, že by som konečne prvú hru mohol vyhrať a tu čo je, kámo, čau. A ešte si musím dávať veľmi veľký pozor, lebo nemám náboj do AR-ka, ale radšej si idem zobrať asi ten trezor, čo mi tu pingovalo. Jo, tu je to auto, yes, to auto je strašne dobré.
auto si potrebujem zobrať. Ale keďže mám iba 7 nábojov do AR-ka, tak si potrebujem nejaké nájsť. Som mu skoro celé to auto zničil, to je extrém. On mi vážne do neho nastúpil, ako really. Dobre, akože mi to problém nerobí, ja sa kľudne prejdem s tebou. Jo, vystúpil, konečne. Umri, nice. Takto dlho si mu to muselo otravovať. Ojojoj, tu je to otvorené. Aha, tak nie, iba sa to bude otvárať, asi ako vidím. Ale veľmi sa vzdialiť od môjho auta nechcem. Hej, on mi ujde s tým autom. Poď sem. Nie, to mi nehovor, že ešte skapem. 70 obielých? Ó, môj bože, toto bolo tak strašne tesné. Kebyž nemám combat shotgun, tak som mŕtvý, podľa mňa. Mám ešte big shield a počujem, že sem niekto ide. Zipu, 44, dostal crack. Ó, jaký damage. Dead, ďaleko s tým autom neušiel. Aha, čo tu mám mytickú gatekeeperku. Ale ja si nechám tú kombatku. Že by konečne prvá hra, čo sa mi podarilo tam niečo spraviť. Ja hovorím, že mne stačí mať ten medailón a ja to kľudne vyhrám. Iba bez medailónu toho veľa nespravím. A ja mám rukavice. 80, crack. Dead, let's go. Ostáva proti mne už iba 11 ľudí, no a mám 5 kilov. Takže celkom sa mi podarilo splniť aj to, čo som chcel. Ale kebyže dám ešte nejaké kily, by sa mi to hodilo. Aha, tu je niekto, počkať. Ja naňho naletím s tými rukavicami, počkať. Dostal. Crack. Dead, mám ho. Chudák týpeček, on bol celý zmetený, jak som mu jumpol do tej boxky. Nevedel vôbec, kde som. A podľa mňa on aj nevedel, že je sám. Tu je niekto v tomto aute, to je jasne posledný medailón. Aha, tu je ešte niekto za mnou. Asi to vidím tak, že to riftnem. A skúsime z nejakých týpečkov, čo by som mohol zabiť. Počkaj, tu je niekto podo mnou. Jo. Aha, on je asi hore niekto. Niekto teraz plne strieľa z Islandu, ale toho riešiť veľmi nebudem, pretože nech ide aj on do zóny. Skôr by som chcel zabiť ten medailón, nech mám 3. Jo, je tu niekto u mňa. Čau. Chudák, on je confused tiež. Vážne zobral auto, ale ja ťa môžem strieľať, dokedy chcem, ja mám nekonečno nábojov. Ja mu to zase zničím, aha. Čo robíš? No, vybuchol si, ale načo ti to bolo dobre? Ďalšie auto, dáva sa flowberry, dostal crack. Idem asi aj ja preč teraz takto. To som mohol mať free kill, ale niekam ušiel. Že by tu bol v buši? Á, jasné, že tam bol. To teraz úplne vyzeralo jak VHčko, ale že strašne. Dám si ešte flowberry, aby som sa dohýloval. Mám 7 kilo a ešte 7 ľudí žije proti mne. Crack. No, poď sem, teba zabijem už. Crack, on má jedno, poď sem, no tak. Tu je podo mnou, jo, tu je, let's go, mám ho. Akože dosť dobre si idem. Jez, ešte aj snajperku mám. Skúsim dať nejaké pekné snajpy, počkať, tu je niekto. 130, on ho zabil s autom, ty si mŕtvý strašne. Crack. Dead. A mám posledný medailón, tak nemám posledný medailón. Už som si myslel, že posledný medailón mám, ale ešte nejako vidím. Teraz sa vyhýlujem do stovky, aby som mal všetko full. Dostal strašne málo tento. 42, ale neutekaj zase. Tu je dole u mňa, teda niekto je tu, akože ja neviem, či to je ten typek alebo nie. Jo, je to on. Dead. Posledný dvaja proti mne. Niečo dostal trošku, ale to veľmi nepomáha. Ó, skoro som dostal hitaje od neho. Ó, 138! Toto nemôžem prehrať túto hru vôbec. No a teraz by ma naozaj zaujímalo, že sú... Aha, tu vidím asi jedného, jo. Dead. A ja si myslím, že by som to mohol vyhrať, poďme na to. Toto je ten medailón, okej. Okay. Chceš build fight? No poď. Dostal 50 minus, crack do bielých. Ja to vyhrám, poďme na to. Nice! Konečne som vyhral hru a mal som k tomu ešte 12 kilov, fantázia. Tak teraz, keď nedostajem už rank up, tak to už neviem. Ale to už musím, pretože mi chýbalo asi 8%. Nice. Táto hra bola dosť dobrá, akože naozaj. A dostal som plus 62%. No a ja si myslím, že tuto by sme toto video dneska mohli ukončiť. Takže dal som celkom dosť dobrý win, kde som dal ešte 12 kilov, čo už je celkom taký nadpriemer, ale ešte stále som v diamonde. Takže nie sú tu úplne najlepší hráči. No a keď sa vám toto video páčilo, budem extrémne rád, keď dáte like a odber. No a použite ešte aj môj support do creator v item shope. No a majte ešte pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!